Čaute, čaute kamoši. Teraz idem hrať Fortnite s mojim bratom a s Jarom. A vyšla nová verzia, ktorá má robota a vidíte ho vzadu, vyzerá ako Optimus Prime. Ešte som v ňom nebol. A mám iba jeden outfit, ak vidíte, lebo hrám iba 3 mesiace, alebo tak. A tiež Težko má iba jeden outfit. Ale ja mám a máme iba 400 V-Bucksov, takže nemôžeme si kúpiť ďalšie outfit. Takže bez ďalších kecov ideme na to! Bum! A zastavíš tak, vieš. Jo, neviem čo má Jaro za postavu. Ja ho neviem povedať, ako sa volá. To je ešte Optimus. Ako toto postavička, kde je? My sme ešte hrali My sme ešte hrali 2 hry. Predtým, keď som ešte išiel natáčať. 3 hry? Nie? Nie, 2. Ako to dlho čaká. Nejak Stevie Chat, ja som nikdy nevidel Stevie Chat. 50 sekúnd, ty kokos, také dlhé. Ja som nikdy nevidel tak dlhé. A veď uvidíte kedy. A teraz to ide! Neviem, čo robí tá dievča. Veď to je moje pozadie, ako keby. No. Keď sa načítala tá hra, to už... Ja neviem, či bude to... Toto je postava nejaký skin. Takže... Hral som iba 3 mesiace Fortnite. Takže keď... Nie som až taký dobrý, ale som v podstate dobrý. Pohnám toho, toto. Som také, že medzi. Ahoj! Ako sa máš? Ako sa máš? To je ten z Family Guy, Teuško, však? Som ho našiel, on strel niekoho. Taký robot, neviem ako sa volá, nikdy som nepozeral Family Guy. Nie Family Guy. Je to Family Guy. Nie. Je to Family Guy. Uj. Ďalšia kreslená postava. Počkej, uvidíme čo poja naši obyvateľia. A čo je to, kde to existuje? A ja som zase skydal leader? Prečo furt ja? Môžem ísť? Please. Ja ho niekde dal, teraz. Že pôjdeme. Kde? Nevidím. Už idem. Kde je Jaro? Tam je. Poďme sledovať Jara, lebo on... A vidím ho. Musíme byť všetci pokope. Musíme všetci byť traja. Ja budeme traja, tak budeme v pohode úplne. Ja ideme tuto. Lebo keď si sám a na teba pôjdu traja, tak určite na 100%, 1000 milión % zomreš. Jaro? Toto je dobré miesto, že či tuto môžeme byť, lebo tu sú veľa ľudí. Trošku chcem povedať, že tu nechce byť, lebo je tu veľa ľudí. No aha, čo? Poď sa, čo mám. Tu, ešte nabiješ tu. Ajajaj, niekto tu poškával. Ja sa bojím. Hráči! Kde počujem? Kladivo! Keď musím tohoto zabiť! To čo? To je boss! Ešte túto Teuško, vidíš? Toto mám rád. Mám iba kladivo. Mám iba! Tu máš toto. A zomrel boss. Chceš toto? Aha. Čo? Kladivo. Chceš kladivo? Aha. Tu má, a tu je nejak... Pozor! Kde strela? Ja tu! Pomôž mi, bračík. Zabil som ho! Presne do hlavy. Čo bol? Nevieš, že zomrel, alebo nie? Kde je? Utekám.
Bráček. Idem hore. Haha, dal som ho, ja som proste silný. Vidíš? Vidíte? Povedal som, že som dobrý. A ja som obklúčil. Niekto ho zabil. Ja si Jaro. Asi. Ja, čau. Zomri Počkaj, ty. môžem komunikovať v tejto hre? Že Zomri. písať nejaké správy? Neviem, ja som videl niečo také. Ja som kladivo! Ja nie som tento silu, mám to. Tam je bečko, poďme za bečkom. Ja, poď za Ja si bečkom. ešte pozerám zbranie. Počkaj, skôr to len, či nedá sa tu písať. Daj mi to zlato, ďakujem. Nie. Ja, ak vidíš to drill, tak čau. Poďme. A Počkaj. skús mi dať, napíš mi do komentára, ako sa dá písať. Či sa dá, lebo Ono si asi nepamätáš. neviem. Si asi Ale ty, nepamätáš. kam ideš ja teraz? Či Ja sa dá akože komunikovať, presne ako Robloxe, že No, tam sú správy hore a písmena. Breček, to asi môžem dať preč. Podľa mňa. Ideme vrtuľníkom, Teo? Kde si? Ja idem autom. Ty. Idem, počkaj, idem. To poď. Idem. Čakaj, požiaruj. Čakaj, a ty padneš. Ako mám mu povedať, keď... Poď. Som tu. A Brasík, my strieľame. Ja sa idem pozrieť s týmto. Počkaj. A nechápem, prečo nemôžem strieľať z auta, veď keď sme to minule hrali, tak to išlo, a teraz nejde, tomu nechápem. Ja ideme tam, kde ukázal. Ja sa dá. A Brasík. Ty máš to najprv, nemám, ja mám iba túto zbraň, túto... Ako sa to povie, blaster, kladivo a liečenie a štít. Ja si dám štít nejaký. Joj! Nie do strela. Chcem vedieť, kde to je. Ako si idem preč? Ježišmarja, to čo je? Tam niekto je a pšiu. Joj, to je boss! Utekaj. Tam je. Dobre, ja som ho dal dole. Ježiš. Utekaj! Ešte to som nesel. Dobre. Utekaj. Tam. On je blízko. Ty kokos, myslím, taký silný. Je tu ten robot. Utekám. Ja utekám kladivom. Dovidenia. Ja som dal preč. Pozor, ja mám kladivo, takže utekám. Pšiu. Nie, to som nesel. Robia, ja robím toto. Prečo Jaro ide tam? Kde? Kde je ten boss? Aký boss? To je robot, nie boss. Možno je to boss, ale ja neviem. To čo? My sme to? Teraz ideme do robota? To čo? To som videl vo videu nejakom. Keď som spustil hru. O môj bože! To čo je? O môj bože! Strieľame. To čo je? Prečo mi to... Nechápem. Neviem, čo musím robiť. Je to všetko... Nemôžem nič robiť. Ja nemôžem, neviem, čo mám robiť. Ja idem za ním. Po hlave. Utekaj. Ja nechápem, čo sa... Tomáš. Tuto. Tu máme našu rodinu.
to zmizlo teraz? Počkej, kde sme? Teraz sa nič. Kde sme? Tam. Môžem vidieť. Poď sem. Daj! Idem za ním. To čo? Idem za ním. Jaro to asi riadi. Tohto robota, ja neviem. Jede, ja som iš hore. Kde je? Tu máš. Tu máš. Daj. Tu máš. Už viem, čo mám robiť. Máme zabiť túto príšeru. Prepač. Lietadlo som buchol. A kde je? Kde je? Neviem. Ale som niekoho zabil. Idem za ním. Pomeň. Pomeň. Aby bol mŕtvý. Zabili sme. Nezabili ho. Čo? Ešte niečo? Tam je niekto. To čo? Sme ho zabili, či? Pomeň na to. Ty kuros, to bolo šialené. Pôjdeme naspäť. Čo je toto? On je naspäť. Som myslel, že sme ho zabili. Ja už idem. Nie, zabili. Pomoď, Bačik. Kde? Pomoď. Uciekam, gdzie musím ísť. Musím ísť preč. Kde je Jaro? Ja už zomrel. Čo? To je ťažké, a ja som zomrel. Na čo tam vieš? Ideme zase. Prvýkrát sme boli na toho robota. To čo je? To je ako príšer, ktorú sme bojovali. To je asi Star Wars. Ale, prečo Star Wars? Ideme na ďalšiu hru. Sme si lepší. No. Ja to ostrihnem. Nevedel, či ideš tam, prepáč. Prečo mám kameru tak blízko a tu mi nechápem? Jarosík! Čo som Nesol som. Ten. Poďme! Počkaj. Ja ideme tam, kde Jaro ukázal. Prečo musíme vždy tam, kde... Težko, ty máš takú dobrú kameru, ale ja mám takú zlú kameru. Prečo mám blízku? Nechcem mať. Prečo furt sa niečo deje? No, ako vieš, planeta si Zeme mne ukázal život. No, veď stále sa ti to skoro deje. Ja sa nudím. Ako môžem vidieť môj život, ako môžem sa mať?
Kde som? Som padol. Super. Tu je teplo, braček, tu je teplo. Joj. Tam je také teplo. Toto viem, aké je toto miesto, ja som sa buchol. Ešte som pristal Jarosíkom. Braček, kde si? My sme tuto Jarošom. Či Jarosík. Mám snaperku. A ja mám snapelku. Ty kokos, aký box. Takže teraz to bude mať ja. Bráček, aha, čo máme? Kúpalisko. Ja mám gulomet. Jaro? Nechceš vedieť, čo vidíme. Tak. Čo toto? Nie to si. Jaro! Mám toto. Idem za tebou, bráček. Dobre? Idem za tebou, bráček. Aha, čo A to mám? je štít. Ježi, kde idem? Som sneumiaka. Bráček, vidíš mi? Sa buchám. Si tu? Kde je Jaro? Jaro si tam. Jaro, furt niekde ide preč. Tam je. Prečo to robíš? Poďme na to, máme kladivo. Poď Jaro. Mám štít? Ale teraz sa to neoplatí. Kde je Jaro? Kam ide Jaro zase? No vidíš, kde si bol. Idem to stejnúť. Seti. Ja som našiel skríz, kde sa môžete Ja školať. čo robíš? Pod autom veľkým. Poď budeš o toho. Teraz ja tam idem. To je taký dobrý kvíz. Jež, kde je Jaro? Teoško, môžem ja mať tú Toto sníma? vec? To nie je slimak. Ja to volám tak. Teoško, nie je to pomalé. No, to vadí. A nevyzerá to ako slimak, takže ticho poď. Maličký opičeček. Ale vieš, že ti natáčame. To bol Jaro, tak. Máš siut? Jaro dal siut. Ja idem. Jaj, tento štít môže dať aj do 100. Máš moje, brače, vieš? Ja to je tvoje. Brače, poď naspäť. Ale myslíš vážne. Ja nemám nič. Mám iba 1 hodinu. Ja neviem, čo musím robiť. Jaro má kladivo a ja mám iba nič. No. A tu je nejaká čestka. Jaký robot zase? Môžem ja prísť? Ty si už mal dlho. A ty si už máš to... Braček, aha. Nič. Čo? Asi to bol nejaký glitch. Aj nebol. Poďte sa potom pozrieť na mňa. Ale niekto to už má? Či? Je. Tiško, povieš sa všetci stretnúť. Vidíš, už ho niekto má. Ja nemám nič už. Ja iba chodím. Niekto ma môže doniesť, lebo ja chodím iba. Čo? Doniesť? Auto! Kde je Jaro? Môžeš...
Kde je bot? Ja aj tento! Zavolaj Môžem ho. sa s ním poupať. Tu je niekto. Idem. Som tu! Sorry, prepač. Škoda som ho. No počkaj, aha. Ja môžem ho zavolať. Takže teraz je s nami. Oh, Teraz je ešte tento štít. Ja on je ďaleko. Oh, no. A tam sú nejakí ľudia. Je. Tam ukazuje také. Ja si zoberiem toto. Páčik, au. Aute seti. Tá stena. Seti aute. Poďte, tá stena. Poď. No. Nási. Poď. Rýchlo, utekaj! Poď. Rýchlo to. Smeč. Nemôžeš sprintovať, či Nie, nedá sa. boostovať Nedá sa. autom. Ježi, nenarazaj do stromov. Poďme. Ja asi Jaro ideme, kde ukázal. No. Ideme... Ale ty to riadiš. Tam je niekto. Bot, niekoho zabí. Teraz sadni si. Ideš na to červené? Jaj, to si myslel, že ti to ja ukradol. A robot môže strieľať? Z auta ja nemôžem, to čo sa... Blbosť. Asi to je nejaký glitch. Ja ti dám, že glitch. Nie glitch. Môže to byť glitch, vážne. Ale nie určite. A tuto to skončí. A čo dostanem? Koľko ešte vlastne? To je stále 42? Ježišmária. Ja som myslel, že už zomreli nejaký. Aha, pušťalku máme maličku. Ježiš, ja som Čo? Aj, dostal sa zvonka. Ja idem toto odplaviť. Tyžko, to je ďalšie auto. Ježiš, to botová Tyžko. Víš, ja nemôžem boostovať toto auto. Čo robí Jaro? Ja má kladivo. Ježiš! Krásny deň je. Aha! Všetci ideme autom okrem Mihaja. Ale my sme dobrí, utekáme. Jasné. Pušťalku vyzeráme epičky. Jasné. Máme bota, máme... Čo máš ty? Vieš, to... Auto! Áno to. To táha. Prečo nemôžem boostovať a strieľať z auta? Toto sa mi nepáči. Chcem sa vadiť do minulosti. Mám to staré Fortnite, nie, toto kokos. Kde je Jaro? Prečo to odstránili? Ale prečo to nejde? Čo robíš, Jaro? Počkaj, ja si robím... nie. Poďme. Nestíhame. Jaj! Moje auto padlo. Ja poď. Čo robíš? Poď, je tu tá stena. Ja, nebuď tu do poslednej sekundy. Vlákuje Legendary. Nesem. To je to? Je to, ja tam idem.
Tak ty choď, lebo si posero. Ja nie som posero, ja som dobrý. Ťažko sa bojíš tmy. Čo? Ťažko sa... Čo robí Čo Jaro? robíš, Jaro? Poď Jaro do auta na zadní. Čo? Ty chceš... Ja čo robíš, veď poď? On ide Jaj! No to dobre. Ty nemáš benzín. Benzín. Čo sa tu stáva? Čo sa tu deje, nestáva? Kde je? Aha, to je presne. Oh my god, prečo tu není? Ježišmar. Ja tam nejdem, lebo tam je nejakí ľudia, prečo ukázali? Už ma toto mesto trošku vlastne... Vlastne tu je mesto ešte. Nie. Kde ide Jaro? Aha, pozri, aký mám To je krásny. nejaký bostel. To čo máš za auto? Jaro, poď. Vy ste kde? Neviem, čo robí Jaro, ja ho počkám. Kde je bot? Ja robím kolo. Je tu dva. To je tvoje auto? Nie, to je iné. Utekám. Romin. Neviem, čo sa tam stáva. Ja Vy ste utekám. kde? Čo robíš? Tam je tam vojna. Vojna ide za mňou. Utekám. Ja utekám domov. Ježiš. Utekám. Čo sa stáva? Bro, ten je pro. Teraz za... Je. Zachránte ma! Toto šialenstvo! Kde je? Prepač. Nie. Pomoc. Ja idem hore? Aha, ja idem hore? Poď Ako v pomoc. Bratislave, keď idem hore do ufa. Nie. Ale nemôžete ma trafiť. Nie, to mi... Nie, ja spadnem. Dobre. Ja sa skôr. Už iba 9 ľudí. Jaro, potrebujem pomoc. Strieľajú. Bráček, pomoc. Strieľaj. Dobre? Dobre, ja... Máš A bota? musím ísť tam, do toho miesta. Tam, kde sú tí... Jaro je už zachráni. Ja ťa ochraňujem. Dobre, ochraňuj. Superman! Pomôž mi! Dobre. Počínam ju!
už iba 5 ľudí. Musíme si pohnúť. Poď. Utekaj. Dobre, ja prežijem. Všetci preživíte, ja utekám. Ale ja nestíham, ja potrebujem ísť. Kde? Jaro tam zostal. Jaro! Jaro, išiel tam. Dávaj pozor, braček. Máš shield? Štít. Máš štít. No tak. Pomoc! No, zomrel som. Jaro ešte nažive. No daj Jaro. Ale Jaro strieľa. Pozor ako. Nie. Jaj. No vrátim sa do lobby. Čo budeme? Niečo nové? Takže, toto je koniec. Toto na dneska stačilo. Takže, ak sa vám páčilo toto video, nebudete dať palec hore. Kliknite na odber, ak ste tu noví. A uvidíme sa u ďalšom videu. Toto bola zabava. 30 minút to stačilo, takže Ahojte! majte sa. Čau.